máme tu ďalší Sushiro opening a tentokrát už tu máme aj contest opening a bol som tentokrát prvý, tým pádom mal som dosť veľké skóre a naozaj sa mi extrémne darilo. Dal som 4 viny a mal som 4 lístky. Teda všetko som proste vyhral zo 4 lístkov. 4 lístky sa mi rovnali 4 viny a za to som mal som tam aj veľké skóre a teda bol som prvý na tabulke, ako môžete vidieť. No a mám teda 5 sushi za to. Vyberme si daily streak, 3 gemy, budem ich mať vlastne iba 3, keďže som utrácal trošku viac, ako som čakal. No a máme tu teda ten krásny, nádherný Sushiro opening. Dúfam, že budem mať šťastie. Tak, let's go. Neskôr to vyklikáme. Ja popravde neviem, či môže niečo dobrého padnúť, pretože, neviem, no. Ako okrem Wasabi Poweru ešte všetky nemám, takže už sa to losuje. Lily. Tá je docela silná a ešte ju nemám a áno, podľa mňa má ten Wasabi Power celkom OP, takže yes. Máme tu teraz znovu, pokračujeme, že áno, máme tu vlastne druhú sushirovku a potom sa presunieme do shopu, pretože tam nás toho tiež celkom veľa čaká. Tu bolo iba 200 blingov je celkom dosť. Wow, sa to rozdvojilo, tak poďme ďalej. Dobre, tak nič, to bolo celkom rýchle, spray a Henka myslím a 100 kreditov, OK. Toto je celkom škoda, že mi to nejde na case, ktorá vychádza 29. mája. Podľa toho, kedy vychádza toto video, neviem, absolútne. Počkaj, wait a minute. Ja už mám všetky skiny z toho eventu. Jo. OK, takže tu už nie je event skin, lebo ja mám všetky skiny z eventové. Okrem Oni Kenjiho a tej Brawl Passovej Pipery. Takže tu tu bude zrejme bonus podľa mňa. A to je konkrétne Wasabi Power, OK, hot. A tam na konci, predikneme. Padne mi Angelo? Poď. Kamo som to reálne, som sa trafil. Máme 2 dní na to a 19 hodín na to, aby sme niečo robili, takže let's go. Ja som vyupgradil Pyro, ale chcel by som ho pušovať. No a na Max Tier, no a teda tu by malo byť 1000 blingov, ak sa nemýlim, ako bonus, yes, za to, že vlastne tu by som mal normálne skin, ale bohužiaľ, keďže už mám všetky skiny, tak mi tam ten skin nepadol. No, to bolo všetko a presúvame sa teraz do shopíku, kde vlastne máme túto tieto krásne vecičky, neviem absolútne koľko ich nepočítal som to, 2 je 4, 4 a 3 je 7, ok, let's go. Začneme že áno, s kľudom. OK, 2-krát, Wasabi Power, OK, poď. Inferno, OK, poď. Inferno! Dobre, tak nič. Crazy hot. Na koho? Jo, mohol by, ešte, viem, že nemám na Tika, na to by mi mohlo padnúť. Aha, tak Byron, OK, to je dobré. A keď ja neviem, či naozaj nemám na Tika, ja možno mám, možno nemám. OK, tu nič není, tak poď. Čo tam bude? Nič tu není, ale niečo tam bude. 50 coinov a 200 blingov. OK, ideme na ďalšie 2. Nechcem sa zase úplne moc ponáhľať, ale akože tu mi toho moc nepadne, keďže 200 blingov, OK. Ale tu už mi toho naozaj moc nepadne, pretože ja už tam mám niečo vyzbierané, takže let's go. Tu sa to rozdvojilo, OK. 2-krát sushi. 25 powerpointov a 50 coinov, OK. Teraz sa to nerozdvojilo, prekvapivo, 50 coinov. Teraz sa to rozdvojilo, ale iba na 2-krát, takže poď. 200 blingov a 50 coinov. OK, to je všetko pre tento opening a mne reálne ostáva jedno sushi, aby som si mohol vybrať epic postavu alebo 1000 kreditov. Samozrejme epic postavu si nevyberem, pretože ja mám žiadno všetky postavy, pretože mám fame. No a teraz presúvame sa ďalej. OK, nachádzame sa teda v shope na ďalšom účte a ideme na to. Sushi roll 2-krát, schválne čo tam bude. Dobre, na prvýkrát sa to nerozdvojilo, ale je tam Wasabi Power hot. Tak schválne losuje sa to, už sa to vyberá. Shelly. OK, tá má dobrý Wasabi Power. Ideme ďalej. Rozdvojilo sa to. A druhý keď to je rozdvojilo, OK, tak Wasabi Power a potom je tam možno niečo iného. Dobre, 25 powerpointov a Wasabi Power je extra hot. OK, tak už sa to losuje. Už to ide, už to beží, jak na bežícom páse a máme Bardyho. Popravde neviem, čo to robí. Myslím, že to, že tam tie vecičky, to čo hádže, ostanú dlhšie. OK, ideme na ďalšie 2. Let's go. To sa nerozdvojilo. A tu sa to tiež nerozdvojilo. OK, to. Ale mám z toho pin. OK, to je pozitívna správa. Teraz ideme na 3 sushi roll openingy. No, na 3 akoby. Oh my gosh! 4, OK, tak tu máme garantovaný event skin podľa mňa, pretože tu tých event skinov na tomto určite moc nemám. Yes, 3 Wasabi Power a 1 event skin. Kamo, to je dobré. Let's go. Hot. Dobre, je tam 5 vecí. 5 vecí je tam reálne. OK, hot. Poď. Čo tam bude? Brock.
To je, čo to je? Má väčší oheň je tam, či čo to je? Ok, extra hot, teda crazy hot, sorry. Poď. Losuj sa. Piper, ok, to je dobré. Tam má tie dve stravy, tam je to docela OP. Svieti trojka, ok, to je docela prekvapivé. Myslel som si, že... Nie, počkaj. Tam bude ešte k tomu Polaricona a skin, takže poď. Dáme predikciu. Sprout. Nie, Sprout. Vieš, čo dáme Sprout? Ash? Ok, nechcem povedať, že som si myslel, že tam bude ten Ash, ale... neviem, niekde som to v kútiku duše som zistil, že sa tam objaví Ash. Teraz premýšľam, či je to všetko. Nie, není. Ok, to si teraz... Keby mi teraz padne ďalší event skin, ty vole. To by bolo 200 kreditov Leona máme. Tararara. Hop. Tretia z 12 legendáriek. Akože ja si môžem vybrať, že či chcem Crowa, Sandy, ja chcem asi Leona, neviem, popravde je mi to vlastne jedno. Ja tu mám ďalšie sushi, ja som na to úplne zabudol, ale 25 powerpointov a ďalšie spray, no tak to není ako nič moc. Ty vole, Squadbuster Shen je v shope. Ja viem, že ten skin není v katalogu, on sa normálne nedá kúpiť, takže on ho akoby teraz vrátený na jeden deň na 18 hodín. Ok, som na ďalšom účte a bereme teda zase začíname zľava. Dve suširovky, ok, wasabi power ako prvé, crazy hot, tak sa nejako to bude. Neviem, bude. Na tyka by sa mi docela hodilo, ok, tento má dobré, je tam dlhšie vlastne. O niečo dlhšie tam je, ok, wasabi power a možno tam bude 25 powerpointov, lebo to tam väčšinou býva, to tam býva tak najčastejšie. Čo tam bude? Lola, bože, Jessie. Ináč Jojo, potom vám musím niečo ukázať, pretože Jessie, kamo, to teraz môžem krásne využiť, pretože ja vám to zatiaľ ešte nemôžem ukázať, pretože to je zatiaľ ako prekvapenie. Kým sa to bude krásne losovať, tak vám to poviem. Ja vám to zatiaľ ešte nemôžem ukázať, ale neviem, bude skoro už očakávajte nejaké video, spray, nice, na Janetu, kde to niečo ukážem, rozdvojí sa to, nerozdvojí, teda rozdvojilo, iba na dvakrát, škoda. Jo, a dva spreje, ok, to je dobré, že mi to takto dalo, neviem akože naraz, ok. Ideme na teraz 3, rozdvojilo sa to sa nerozdvojilo, teda áno, ale iba na dvakrát je tam wasabi power, crazy hot. No proste, ono sa to týka Jessie, ale ja vám to ešte nechcem ukazovať, on to proste, musíte si počkať na tú správnu chvíľu. Ok, tento sprej neviem, že existuje, musím sa priznať, rozdvojilo sa to, a na dvakrát iba. Neviem, či mi tu padne nejaký event skin ešte, ale bolo by to fajn. Ok, už som sa to ako, že by som to reálne zakrikol, že by tam niečo padlo. No, teraz máme wasabi power, hot, svoje čo tam bude. Neviem, na Gina nemám. Oh my god, celé mi to padlo. Ok, no a to je vlastne všetko. Kecam, ešte tady máme, že áno. A viete čo, začneme rovno tými tromi teda. Nech je to tu trošku brutálnejšie, takže prvý máme za sebou, druhý máme za sebou, je tam wasabi power, hot. Ok, poď, losuj sa. Čo tam bude? Angelo. Myslím, že v tomto videu mi reálne Angelo už padol, ale nesťažujem sa. Angelo to má síce dobré, aj keď po novom už ani veľmi nie, keďže mu to nerfli. Máme tu zase ďalší wasabi power, konkrétne hot. Tak poď. Čo tam bude? Edgar. Edgar to akože má dobré, ale neviem, či to je asi úplne až tak dobré. Teraz som klikol na obidve, tam tie free veci naraz, tak sválne. Čo to spraví? Že mi to nepadne, to by nebolo to... Oh my god, event skin, dámy a pánové. Ok, dva wasabi powery, jedna neviem čo a jeden event skin, tak poď. Inferno, to je vole. Čo tam padne? Poď. Losuj sa. Colette, oni jej to buffli, viem, že, takže ona to má teraz silnejšie, hot, ok. Ale Colette to má dobré. Ona vystreluje veľa tých projectilov teraz. Eevee, nice. No, trojka. Čo tam bude? Predikteme Asha? Nie, počkaj, ešte už mám, že? Sakra. Greya ešte, dáme Greya. Ok, tak Tara. Jo, ale Tara je dobrá. Tento skin je za mňa pekný, pretože, kamo, kúkajte, jak sa to spomalí. To je tak, kamo, to je perfektné, to je perfekta. Ok, pin. Teraz profil ikona a jo, hento sa vybral. Ok, tak ideme ďalej. Toto sa ste rozvojilo na dvakrát, keby mi tu padne evecky, tak by to bolo super, pretože po sebe, že áno. Ok, poď, teraz úplne najrýchlejšie, ako to pôjde. Nie, ešte 5 prstmi. Hop. Ok, tak nič, 200 blingov. Ale ešte stále nekončíme, ešte stále pokračujeme. A presne preto začíname znova tromi. Pôjdeme teraz pomaly, starou dobrou taktikou. Doprava, dole, doprava, teda... To je akože, ono je to akože doprava, hej, ale doprava hore, hej. Ok, prvý nič, prvá takže dobre, dáme 5 prstmi. Hop.
Wasabi Power? OK, tak schválne. Poď. Inferno! Teda, počkej, ja som to videl, Juju má Inferno, ty vole, Wasabi Power. Ona mi reálne padla, ja neviem, čo to robí. Grizz je väčší a má viacej životov. Creepy. Creepy. OK, Wasabi Powery a jedno, neviem čo, asi to bude 25 powerpointov možno. OK, extra hot. Videl som tam Jessie, takže tu mi môže padnúť Jessie. Ona mi reálne padla, kam to nemyslíš vážne. A 50 coinov. OK. Klikneme zase na to naraz, na tie dve suširovky. A ideme na to, otvárame. Dobre, rozdvojujú. Wow. Vonku prší. Oh my gosh. Dobre, let's go. Event skin. A Wasabi Power. Kamo 9 vecí reálne. OK, extra hot. Mr. P. Teda Mr. P. No možno padne na Mr. P. Mr. P má Wasabi extra hot. OK, extra hot. Teda crazy hot. Inferno, oh my gosh. Kamo Rico má Inferno. A ono mi to ešte aj padne. Tak super, nie? Jo, ono to viacej bouncuje, že? Bounce. OK, coiny. 3, 2, 1, bože, predikcie. Dáme Greja. Ja sa vás niečo úprimne opýtam a vy mi úprimne odpoviete v komentároch. Koľkokrát mi ten Ash ešte padne? Akože ja sa nesťažujem, on je pekný, ale už je ho nejako moc. Dobre, ideme ďalej. Poď. Randall. Nič. OK, crazy hot. Dobre, to je dobre. Pokiaľ to Wasabi Power, tak je to dobre. Stu to má dobre, tiež to vystreluje viacej projectilov. Oni mu to tiež buffli, ak sa nemýlim. To znamená, že mal by byť teraz silnejší. Stuov Wasabi Power. OK. Chcel by to nejaký skin ďalší. Okrem Asha samozrejme, hej. To si nerátame. A teraz keby to zakreknem, bol by som akože happy, ale OK, pokračujeme, ale myslím, že za chvíľu už aj prestaneme pokračovať. Začneme teda dvomi, pretože už sa pomaly blížime do finisha. Tento opening samozrejme nie je nekonečný. A schválne uvidíme, čo mi ešte padne, že áno, pretože zatiaľ akože ku koncu sa blížime, ale ešte tam nie sme. El Primo má dobrý Wasabi Power. Ono každý Wasabi Power ako dobrý, no len záleží, ono treba za toho bravora daného vedieť aj hrať. Inferno, teda Juju. Juju nám už v tomto videu padla, to viem. A Rico nám v tomto videu padol už tiež, OK, ale je to dobré, ja sa nesťažujem. Ja som klikol na tie 3, ja som chcel na tie 2, ale to nevadí, dobre, pôjdeme na to rýchlo. 100 kreditov, ty vole, teda, OK, 5 prstmi, poď. Wasabi Power, schválne aký, hot. No, som zvedavý, čo to bude. Brock. Nie som si istý, ale tuším, ten nám už v tomto videu asi padol. Zase Wasabi Power, OK, crazy hot. Jo, a tam bol Moe. Keď už hovorím o Moeovi, tak ten už nám v tomto videu tiež padol. A Frank, ten nám myslím, že nepadol. OK, už iba 2 sushi. Je to tady. Rozdvojilo sa to na 2-krát. Extra hot. OK, znova. Môžem padnúť na Nitu, by som docela chcel, pretože Nita je dobrá. Kamo, wow. OK. No a tu už vlastne sa to nerozdvojilo.